Sa pokúsim postaviť ten úplne najlacnejší tým. Tak si zober niečo do k piťu, papáňu, nezabudni na like, odber a poďme sa na to vrhnúť. Takže toto je vlastne môj hlavný tým a keď si pozrieme, že napríklad túto Alejandro Garnacho stal cez niečo 100 102 sa mi zdá 1000 tých coinov, či jak sa to volá, tak to asi úplne najlacnejšia záležitosť nie je. Takže si poďme prejsť na nejaký úplne varezácky tým. Tento extrémny tým sa volá FC Chudáci. No ja neviem hovoriť. Zoberieme si Trenta Alexander-Arnolda napríklad, ale nemôžem si zobrať túto úžasnú kartičku, ale musím si zobrať najlacnejšiu kartičku, napríklad toho Trenta. Takže začneme golmanom. Ináč teraz vidíš, tak mám nejakých 49 miliónov, čo je celkom nice. Takže ako brankára som sa rozhodla zobrať Emiliana Martineza, pretože je celkom dobrý a síce ho vôbec nemám rada, pretože robí nejaké svoje tančeky a proste strapňuje sa, ale vie celkom dobre chytať penalty a jeho najvlastnejšia verzia je 87, čiže je podľa mňa dosť dobré. Poďme si to kúpiť. Jo. Musíme tu vyjednať, čakám. Tak, golmana už máme, ale treba nám ešte vyplniť 2 stoperov, tak poďme. Takže ako prvého stopera som sa rozhodla zobrať Williama Salibu. Je teraz veľmi dobrý a má veľmi dobrý rating, ale túto perfektnú kartičku si bohužiaľ nekúpime a kúpime si túto tiež 87. Let's go. No a potom na pravo som sa rozhodla zobrať Edera Milita, pretože proste z Real Madrid a je celkom dobrý a nice proste. Nice. No čo si budeme, neviem či nám tých 5 miliónov bude stačiť, takže keby čo, tak maximálne 7, ok. Keďže potrebujeme trošku šetriť, tak som ideme zobrať teraz Valdeho, ktorý stojí len nejakých 300 či koľko, takže to bude dobré. Teraz idem zobrať teda Kyla Walkera, ktorý je tiež celkom lacný, bohužiaľ je už celkom starý. Nevadí. Takže poďme si týchto 4 dať do základnej 11. Ináč tieto 4 fešaci ma stali 1 milión a 670 000. Super. Takže ľudia, čo si budeme, tá základná 11 zatiaľ nevyzerá až tak zle. Saliba, Martinez majú celkom fajné ratingy, Balde už je trošičku, ale vie behať, je mladý a Walker, toho sa bojím, ale potrebovali sme niečo lacnejšie. Poďme na zálohu. No a ešte som kúpila Frederika Valverdeho, ako ste mohli vidieť, a Bruna Fernandéza. Neviem prečo, dobré, not comment guys. Ale ešte musíme čakať na Gaviho, pretože ten sa mi ešte vlastne nekúpil. Proste čakám, kým sa mi kúpi. Divné. Tak zatiaľ ideme na proste útok. Tak Gavi sa nám konečne prisťahoval a kúpujem ten útok. Hotová, tu máte cenu lomeno 4 milióny 967 000, nás to stálo presne, kámo. Poďme na zápas s týmto týmom. Ľudia vlastne, keď ten môj super dá gól, tak ja musím piknúť vlastne najlepšieho hráča. Akože ho proste predám, hej. A keď sa tam nebude nič diať nudné, tak vám to proste buď skipnem, alebo vám to extrémne zrýchlim. Takže let's go. Nastupujeme. Tak tu vyzerá moja základná 11, teda ten Endrick som si dobre nevybrala, ale videli sme, že sme nemali nejaký extrémny rozpočet. Kámo, ja prehrám na plnej čiare, kámo. Ja sa tu strapím, neviem čo. Tam máme
Lamine, teraz hviezdi a teraz tak môžu večer Sigma, kámo. OK, super. Musíme zabrať dobré balíčko, už mi to ešte tak veľa. Viaco, kámo, mi tak hľadniť. Preč s tým, Eder, čo robíš pre Boha? Saliba, daj to preč. Kámo, vy neviete nahrávať, vy ste na tom psychicky v poriadku. Pekne. Kámo, toto nevyzerá zle, Ale ono začínajú práci, takže to je kámo. To je prvá poriadna, akože nejaká akcia. Tu len chcem držať, nepustím ma tak. Kámo, vám im rob niečo. Predtým si to úplne krásne, bomba. Zastrel ho. Ježín, kámo. Musím jedného dať. Kámo, prečo si nenahľadal do vody, reálne? Kámo, už hlavne nejaká tam nenachal. Tam ešte už veľká nenachal. Bruno. Aha, tam. Dobrá, kámo. Davičko, poď. Povrdu. Yes, kámo. Yes. Federico. Začína klikovať, kámo, aký frajer. Broský, aký frajer. Zase. Nebolo to zle. Let's go. Pokračujeme. No, akože pokračujeme. Jo. Martinez, kámo, bože, ty si taký maďar niekdy. Mal som ho, ty vole, radšej kúpiť Cortáza alebo Neuera. Aj Onana by v tej brane bol lepší, ty vole. Kámo, však čum, ono to išlo presne na ňu, kámo. Ty vole. Ja pikujem Martineza, kámo, ako prvého pikujem Martineza. Nechcem to svojom týme, kámo. Gavičko, jaké Čus ľudia, nezabudnite na like, odber. Viem, že to video má asi 15 minút či koľko, ale dajte like a odber.